21. hodine. Som chcel možno upriamiť pozornosť na to, že na tejto točni nás čaká aj večerná rušňoparáda štartom presne o 8. večer alebo o 20. hodine. Aké sprievodné podujatie si pre vás pripravili hlavní organizátori Železničná spoločnosť Slovensko a Košická detská železnica v rámci tohto víkendu posledného aprílového. V rámci priestoru tohto rušňového depa vás čaká maľovanie na tvár, lanovka, dokonca je zriadená aj minizó pre všetky deti, nechýba dokonca ani kino. Výstava železničných modelov tento rok vás čaká až v 4 vagónoch, no a samozrejme prichádza slávnostná chvíľa aj v podaní dýchového orchestra mladých. Motorom Tatra 111. O tie, ktoré aktuálne vidíme dnes na točni, sa starajú nadšenci z KHT Zvolena, samozrejme z klubu disponičných kolejových pozícií, ale Košice. Mašinka s označením M131. Vozeň s označením M240.0039 alebo tzv. Singrovka. Takže výborné, vidím, že M240 sa pomaly, ale to blíži k našej točni. Poprosil by som všetkých rodičov, aby naozaj dávali pozor a samozrejme rešpektovali pracovníkov železničnej spoločnosti Slovensko. Motorový vozeň s novým označením 820 bol vyrábaný vo vagónke Tatra Studenka v rokoch 1963 až 64. Interiér pre cestujúcich mal dve časti, obe čelá vozňa sú priechodné. S rýchlosťou 70 km za hodinu bol určený na vedľajšie a regionálne trate. Jazdil aj na viacerých miestach na východnom Slovensku, napríklad na trati Margecany Nálepkovo, okolo Prešova či z Popradu do Plavča. Skúšali sa dokonca aj na skorovo náročných tratiach Tamval, Koženov v Českej republike a Brezno, Tisovec, kde posledné roky samozrejme slúžila aj súčasná tisovecká Singrovka, ktorá sa vám aktuálne prezentuje aj na našej točni v rámci rušňoparády roka 2014.
motorový vozeň nám vystrieda tzv. Pomaranč alebo vozeň diesel elektrický Rušeň T678.0. Takže ako to býva dobrým zvykom, na Pomaranč si ešte počkáme. Z mojej strany tentokrát môžeme privítať na našej točni mašinku s označením M286.018. Tentokrát prezývka Túlava. Rad M286, dnes označený ako 850, bol vagónkou Tatra Studenka, vyrobený v prvej polovici 60. rokov a používaný na vozbu osobných vlakov, ale aj rýchlikov na dlhšie ramená. Dosahovali impozantnú rýchlosť 110 km za hodinu a cestujúcim poskytovali istý komfort. Jednou z ich základní bolo aj rušňové depo Košice, kým v Českej republike sa zachovalo týchto motorových vozidiel viac. Na Slovensku je jediná a po skončení výkonu bude zaradená do muzeálnej dopravy. Svoje súčasné meno Túlava získala tým, že jazdí na meracom vlaku, ktorý sa každý rok zatúla na všetky trate železníc Slovenskej republiky. Takže vieme, prečo je Túlava. Jednoducho, každoročne sa túla po všetkých tratiach na Slovensku a samozrejme dnes zavítala aj na našu rušňoparádu roka 2014 a jej 14. ročník. Nech sa páči, ak sa to dá, tento patlec potrí mašinke Túlava. Miško, dobre si zahral, spúšťa sa dážď. Mesiace pod dážnikom skrýva. Príď na nebo hviezdy nikať, nech sa nám smúť krásne zdá. Odložen čas, čo V svojom mieste a tentokrát to bude ľahký motorový vozeň 810.004. Stále upozorňujeme všetkých rodičov, aby rešpektovali pokyny pracovníkov železničnej spoločnosti Slovenska a ako náhle sledujete posun jednotlivých mašiniek, aby ste samozrejme uvoľnili kolajisko pred danou mašinkou, aby ste samozrejme dostali našu prezentačnú točňu, na ktorej sa tentokrát predstaví aj ľahký motorový vozeň 810.004. Máme za sebou 810, ako som už predznamenal, na našu točňu prichádza 811 a stále platí pozvanie pre rodičov s deťmi, ktorí by chceli sa vidieť rušňú parádu z našeho pódia, aby prijali pozvanie. Nie len pre nás, ale môže byť aj pre vás, aby nám náhodou vaše deti nespadli. Takže poďme pekne na 811. Motorový osobný vozeň Rady 811 vznikol v rokoch 1996 až 1999 prerobením starších vozňov série 810 a prípojných vozňov. Po rozpade Československa bol na Slovensku nedostatok motorových vozňov a tak prišla požiadavka na rekonštrukciu ŽOS Zvolen. Vymenili sa čelá vozidla a na rozdiel od svojej predchodkyne vozňa série 810 je pohon na oboch nápravách. To samozrejme zlepšilo adhézne vlastnosti. Použité tu boli aj determálne sklá, ktoré dokážu samozrejme pohltiť časť slnečného žiarenia. Na rozdiel od podobných vozidiel má 811 jediná elektrický
elektrický prenos výkonu. Znamená to, že dízlový motor funguje ako elektráreň, ktorá vyrába elektrickú energiu na pohon už spomínaného vozidla alebo vozňa s označením 810.0113. يا سيدي ايش قد اموت عليك انا محتاج ليك كمان يعيوني قلبي يتعبني والله يتعبني الشوق ولا تعرف انه معيوني يا سيدي انا هذيك الستي والله صدني الشوق كمان يعيوني Let's step outside y deja de desnudo. Let's step outside. Let's step outside. Nasze koza Let's step outside. شقد مشتاقة انتي عيوني بعرف. Takže výborné. ČKD Praha začiatkom 70. rokov na základe dobrých výsledkov z prevádzky prototypov radu T475.15 vyrobila prvú overovaciu sériu upravených rušňov označených ako T448.05. Teraz je to samozrejme označenie 740.5 pre československý priemysel. Bola zvýšená hmotnosť a znížená maximálna rýchlosť na 70 km za hodinu. Vyrobených bolo celkovo 620 týchto lokomotív v 12 výrobných sériách. Z toho 161 lokomotív bolo pod označením T448.P dodaných do Poľska pre tamojší priemysel. Lokomotíva T448.05 je štvornápravová so spaľovacím naftovým motorom a elektrickým jednosmerným prenosom výkonu. Prevádzková lokomotíva v minulosti pracovala na vlečke Istrochemu Bratislava. Takže toľkoto mašinka, ktorá bola vyrobená v ČKD Praha, alebo samozrejme konkrétne tieto mašinky boli vyrobené alebo sa vyrábali v 70. rokoch minulého storočia. My vám prezentujeme mašinku s označením 740.722 CRB. Nahradený výkonným motorom MAN s elektrickým ovládaním. Zmenami prešiel aj priestor pre cestujúcich, ktorý bol odhlučnený s pohodlnejšími čalunenými sedadlami. V odžine vozidiel tejto série je tiež nainštalovaný informačný systém pre cestujúcich. Raritou je však motorový vozeň s číslom 812.008, ktorý jediný bol vyrobený vo verzii Lux, teda s klimatizáciou, špeciálnymi automatickými dverami a sedadlami usporiadami ako vo vozni IC vlaku. Vyrobených v rokoch 2002 až 2006 bolo 64 kusov vozňov série 812. Samozrejme s týmito vozňami sa viete ešte stále stretnúť na regionálnych tratiach po celom Slovensku. Vozeň číslo 812.043. Takže máme za sebou 812.043, teda vozeň, to som povedal, ktorý ešte stále brázdi region 1964. Spolu ich bolo vyrobených 17 kusov. Rušeň predstavoval výrazný technický pokrok a stal sa na dlhú dobu základom náročnej, rýchlikovej i nákladnej železničnej dopravy ČSD. Centrom ich pôsobnosti sa stalo rušňové depo vo Zvolene. Známe sú tzv. Krivánske postrky či ťažké dunenie tunelmi cez aby som nezabudol, zaujímavé tunenie
Tunelmice Črešňové. Ich absurdný predaj do šrotu znamenal koniec pomarančov. Niekoľko z nich sa podarilo samozrejme zachrániť. T678.016 stojí ako nepojazdný exponát v Múzeu dopravy v Bratislave. Rušne T678.0112 a T679.0119 boli sprevádzkované a dodnes jazdia. O prevádzkovaný exponát sa starajú samozrejme nikto iný ako nadšenci z klubu historickej techniky vo Zvolene, za čo im aj vďaka vášmu potlesku veľmi ďakujeme, že pomaranč zo Zvolena samozrejme dorazil aj do Košíc, teda rušenie so označením T678.0012. Čo by silný rušeň, ktorý bol vyrábaný na Ukrajine s označením T679.1168. Odtiaľ samozrejme pochádza jeho pomenovanie, teda z Ukrajiny. Nevýhodou bola vysoká hlučnosť, spotreba a nie veľmi vhodne riešený podvozok. Preto dochádzalo k brúseniu koľajníc v oblúkoch. Rušňovodiči žartom hovorili, že pri rozbiehaní sa vytvára v nádrži vír. Okrem normálne rozchodných tratí premávali dlhé roky aj na široko rozchodnej. Spolu bolo na ČSD dodaných 599 kusov práve týchto Sergejov alebo mašiniek s označením T679.1168. Pred zhruba 20 rokmi zachádzali dokonca práve tieto mašinky aj do Košíc, alebo jednoducho Sergej pred 20 rokmi chodil aj do Košíc. Samozrejme, toľko to prezentovaná mašinka, ktorá je naozaj zaujímavá aj v rámci 14. ročníka rušňoparády, ktorá prebieha práve v týchto chvíľach v Rušňovom depe vďaka železničnej spoločnosti Slovensko a samozrejme aj vďaka Košickej detskej železnici. Ďakujeme pekne. Takže aspoň slovný potlesk. Ďakujem pekne, toľko to Sergej. Krajina, výroby, Ukrajina, ktorá to teraz zase nemá veľmi ľahké. A poďme sa od Sergeja presunúť k ďalšej mašinke, ktorá je už asi... Takže tento rušeň vznikol rekonštrukciou série 753 určenej na vozenie osobných vlakov a pôvodne mala ešte párny generátor na vykurovanie. Rekonštrukcia vznikla práve z potreby nahradenia párneho vykurovania za elektrický vykurovací alternátor. Na rušni je tak netradične menšia naftová nádrž, nakoľko pôvodný priestor určený na vodu pre párny generátor ostal nevyužitý. Maximálna rýchlosť rušňa je 100 km za hodinu. V súčasnosti sa nimi stretávame v rámci celého Slovenska na osobných, ale aj zrýchlených vlakoch na neelektrifikovaných tratiach. Postupne sa všetky prerábajú v Zvolen na moderné rušne série 757, keďže ide o akýsi schodík medzi rušňami série 753 a 754. Na strednom Slovensku ich volajú aj hybrid. Vzhľadom na charakteristický tvar čelných okien im nakoniec prischla prezývka pre nich typická okuliarník. Takže história a samozrejme aj predstavenie našeho okuliarníka, čo by mašinky s označením 750.365-9. Takže vidím, že sme si dali dokonca aj po údobnej stránke spomienku na roky 60. Los Lobos a ich La Bamba. A tentokrát opäť do depa pomaličky sa vracajúci okuliarík. Poprosil by som pána, ktorý si aktuálne fotí Sergeja, aby opustil koľajisko, pretože prichádza lahôdka. Jeden z najväčších, v najväčšom rušňu v depe. Inšpečná drezína
Škoda 1202 STV. Drezina vznikla úpravou pôvodne rovnomenného cestného automobilu. Má 5 miest a do muzeálnych zbierok ju zaradili až v roku 2009. V období vzniku železníc patrili Dreziny medzi obľúbené prostriedky služobnej či inšpekčnej prepravy po dráhe. Využívali ju malé skupiny železničných úradníkov, traťmajstrov či iných kontrolorov. Napríklad aj na výstavenú Drezinu, ktorú udržuje partie nadšencov železníc Slovenskej republiky v obvode Spišská Nová Ves. Takže aj táto Drezina je ešte funkčná. Sa prezentuje v rámci 14. ročníka rušňoparády označenie 1202 STP. Opäť shopping pre rodičov alebo pre starých rodičov, pokiaľ vašej vnúčke alebo dcere chýba ľavá časť vašich gumákov, teda ľavý gumák, príďte k nám. Žltá farba s kvietkami vás očakáva na pódiu, no a pokiaľ ste stratili mobilný telefón Nokia C5, takisto príďte. Drezina s označením Škoda 1202 STV. Už tu máme dokonca aj hymnu všetkých železničiarov však, takže si kľudne môžete deťurece zaspievať, chceme vás počuť. Takže dostal som informáciu od organizátorov. Drezina sa presúva k dolnému pódiu, kde sa samozrejme Drezina jednoznačne Albatros, ktorý putoval z Bratislavy do Spišskej a samozrejme dnes ráno zo Spišskej do Košíc. Odštartoval v Blave včera a dnes ráno zo Spišskej Novej Vsi. Naozaj poprosíme všetkých rodičov, aby odstúpili od trate, aby sa náš Albatros alebo samozrejme náš párny rušeň mohol dostať na našu točňu, pretože ako náhle je zaparkovaný, jeho veľkosť a dĺžka sa stráca, ale ako náhle sa dostane na točňu, všetko je odhalené. Čo je zaujímavé, ide o najrýchlejší a najznámejší párny rušeň v dejinách ČSD. Jeho mladší brat 498.106 dosiahol v roku 1964 rýchlostný rekord až 162 km za hodinu. Prezentovaný rušeň, ktorý k nám prišiel už, ako som povedal, z bratislavského Albatros klubu, dosiahol rýchlosť 145 km za hodinu a dnes je jediným prevádzkovaným strojom tohto druhu vôbec na svete. V tomto roku jubiluje a oslavuje 60 rokov od svojho vzniku. V závode Škoda Plzeň bolo v rokoch 1954 až 55 vyrobených iba 15 kusov. Za svoj zrod vďačia pomalej elektrifikácii trati, preto si muselo ČSSD objednať silné stroje z parnej trakcie. Boli to najmodernejšie lokomotívy a jazdili na dlhých i ťažkých tratiach. Čo je zaujímavé, tieto rýchliky sa pohybovali samozrejme z Bratislavy do Prahy. Dizajnerskou zaujímavosťou je, že ako jediný parný rušeň u nás mal samozrejme bielu strechu. Ja si myslím, že excelentný kúsok, ktorý si zaslúži aj v tomto upršanom počasí potlesk, pretože Albatros je naozaj úchvatný a sme radi, že včera sa vydal na cestu z Bratislavy do Spišskej, kde samozrejme prenocoval a dnes ráno v skorých ranných hodinách sa presunul zo Spišskej cez Margecany až do Košíc. Takže toľko to Albatros alebo mašinka s označením 498.104.
stop, jak křičí non-stop a s tím, co přijde, mám už Dúfam, že táto pieseň nie je pre tento dážď. Takže naozaj ešte raz jeden veľký potlesk. Som veľmi rád, že Albatros dorazil do Košíc, pretože naozaj excelentný, ako náhle vyjde z depa, z garáže, ak to môžem takto pomenovať. Jeho majestátnosť je naozaj obdivuhodná. Takže ešte raz mašinka 498.104, čo by Albatros v rámci 14. Ďalší potlesk, pretože tieto dámy si to jednoznačne zaslúžia. Šľachtičná, čo by vozeň s označením 475 alebo 475.196 už prichádza na našu točňu. Univerzálny a najspoľahlivejší parný rušeň sa vyrábal tesne po druhej svetovej vojne. Táto lokomotíva bola vyrobená v roku 1950 a určená bola na vozbu ťažných rýchlikov osobných vlakov, ale aj rýchlych nákladných vlakov. Časť týchto rušňov bola dislokovaná aj v Košiciach. Hmotnosť plne vyzbrojeného rušňa dosahuje okolo 100 tón a rýchlosť 100 km za hodinu. Vyrobených pre vašu informáciu bolo 147 rušňov. Zaujímavosťou je, že v rámci tzv. Internacionálnej pomoci bolo ešte 25 rušňov vyrobených a dodaných do KLDR. Meno Šľachtičná sa zrodilo na základe výtvarného a tvarového riešenia. Táto Šľachtičná slúžila po vyradení z prevádzky ako vykurovací kotol v rušňovom depe Filiakovo. Spolok Výhrevne Vrútky ju do prevádzky uviedol v roku 1992. Ak sa to dá, myslím si, že Šľachtičná si svoj titul jednoznačne zaslúži a myslím si, že tento potlesk patrí aj všetkým vám, ktorí aj napriek nepriazňu počasia ste prijali pozvanie hlavných organizátorov železničnej spoločnosti Slovensko a Košickej detskej železnici. Šľachtičná, poprosíme o pozdrav. Ide o najstarší prevádzkovaný normálne rozchodný parný rušeň na Slovensku, ktorý bol vyrobený v roku 1909. Typová rada pochádza z čias Rakúsko-Uhorska a v rôznych továrniach ich bolo vyrobených spolu až 227 kusov. Boli to silné lokomotívy nasadzované na náročné horské úseky. Na Slovensku sa dostali až po prvej svetovej vojne. Ide o dvojvalcový združený tendrový rušeň na mokrú paru. Jazdila najprv na súkromnej dráhe Nemazlice, Morkovice, najskôr v Brnenskom depe a skončila na posude v rušňovom depe Bratislava, kde doslúžila až v roku 1970. Stala sa tak najdlhšie slúžiacou mašinkou typu, samozrejme, na našich tratiach podaný ČSD.
O lokomotívu sa dnes starajú v klube koľajových historických vozidiel zo Zvolena. A samozrejme tento malý bíček sme radi, že dorazil a prišiel podporiť a povzbudiť aj rušňoparádu roka 2014. Všechny skvělý lidi! Tady to nakopnem! Takže ďakujeme nadšencom z klubu historickej techniky zo Zvolena, že nám samozrejme sprístupnili aj malého bíčka alebo mašinku s označením 422.0108. Tieto mašinky, alebo táto mašinka bola konkrétne vyrobená v roku 1909. Hlavne tieto mašinky v krátkosti jazdili na tratiach Rakúsko-Uhorska a dostali sa na Slovensko až po... Takže v rámci prvej oficiálnej rušňoparády na našu točňu prichádza ako posledný tejto prvej časti historický vlak MÁV z Maďarska alebo mašinka s označením M61 Nohab. Motorové lokomotívy radu M61 prezývané Nohab boli prvými motorovými rušňami maďarských železníc pre diaľkovú dopravu v 60. rokoch na neelektrifikovaných tratiach. Po vynikajúcich skúškach v Dánsku a Norsku si Maďarsko objednalo vo švédskej továrni Nohab až 20 kusov práve týchto rušňov, ktoré pravidelne jazdili až do 90. rokov minulého storočia. Pre Maďarov majú tieto silné a spoľahlivé stroje veľký význam, lebo v čase studenej vojny sa práve im podarilo za železnú oponu dostať rušeň americkej konštrukcie. Niektoré stroje jazdia v Maďarsku dodnes na mimoriadnych a nostalgických jazdách. No a jeden z nich samozrejme prišiel podporiť aj všetkých vás na rušňoparádu roka 2014 a jej samozrejme 14. ročník. Takže toľkoto maďarský historický, ani nie vlak, ale lokomotíva s označením M61 Nohab, vyrobená samozrejme vo Švédsku. Včerajších šat Takže naozaj veľmi pekne môžeme aspoň zatlieskať všetkým mašinkám, tentokrát aj historickej lokomotíve MÁV z Maďarska s označením M61 Nohab, ktorú samozrejme... Chceš foťať? Marko, poď s Vaďom, poď.